Autor, ktorý aj tebe už dlhé alebo dávne roky píše pesničky a je to takisto aj môj dvorný autor, Peter Kliment. Dobrý večer. Si povedal A, tak ja poviem B. Autorom tohto krásneho textu je pán Peter Stašák. No Majka, milá naša, drahá, všetko to už asi bolo povedané, no ty si ten človek, ktorého máme naozaj všetci veľmi, veľmi radi a všetci ťa veľmi obdivujeme, naozaj, ja som ti to povedal už niekoľkokrát, chodíš ku mne do štúdia už vyše 20 rokov a spomínam si na tie prvé nejaké veci, čo sme spolu robili, myslím si, že to boli nejaké kabarety pre Slovenskú televíziu, Cestujeme za láskou. Odvtedy vzniklo veľa, veľa nových našich CD-čiek, detičiek, ako to ja nazývam. Takže dovol, aby som ti zablahoželal teda k tomuto dnešnému sviatku len to najlepšie, veľa zdravia, šťastia a aby si mala ešte dlhé, dlhé roky tak krásne nápady a tie krásne texty, ktoré potom ja s odsťou môžem zhudobniť. Takže ďakujem ti za všetko a nesiem ďalšie naše nové dieťatko, čerstvé, přímo z Prahy. Takže ja skutočne prijímam, a ešte som stále taká vzrušená, ale veci, ktoré ma už teraz vzrušujú, ma normálne vyrušujú. To je pochopiteľné, Maja, to je v poriadku. Ale ďakujem za dar Peťkovi Klimentovi a ďakujem mu ešte za mimoriadny dar, lebo prvý raz je v obleku. A to je veľká čest. Bol hlboko v mojom šatníku a bol problém ho aj nájsť, lebo naozaj málo kedy to nosievam, no. Ale myslím si, že teraz sa to patrilo a samozrejme táto kytička pre teba od nás so Silvinkou z lásky. Takže ešte uvediem ďalšiu pieseň. No tak s väčšinou stojím na pódiu s takou šarmantnou žienkou, Silvinkou. Málo kto chovali manželku, to je jasné. Keď sme cestovali z Čachtic do Bratislavy za Majkou, tak niekde pri Trnave som si spomenul, že som mu zabudol doma. Tak, tu mám dneska Petra Stašáka. On nahral jeden krásny duet kedysi v našom štúdiu. Je to už naozaj 14-15 rokov, čo si to nahral s Goranom Karanom, obrovským chorvátskym spevákom. Piesen zložil Zdenko Runič, to je úžasný skladateľ chorvátskych piesní. No a je to tak približne 13 rokov, čo Peter prišiel za mnou, že ty ten Goran Karan je tak ďaleko a ty by si mohol ten duet so mnou ešte raz zaspievať a možno by sme občas ľuďom na Slovensku spravili radosť tým, že to zaspievame, takže Ja poviem, že kvôli čomu, lebo ja som totiž to usúdil alebo posúdil, že ak som to ja s Goranom naspieval, s tým veľkým chorvátskym spevákom a kto by ho mohol zastúpiť, tak je to Peter Kliment. To je tak. Ďakujem. Solo
Že skladateľ, spevák je on, Peter Kliment. Ďakujem veľmi pekne. Teraz neviem, kde si mám sadnúť, kde je deviatka. Ďakujem krásne. Ďakujem pekne.